kabíne. Ja budem ale strašne pred skoro. Ty kokos, ja zajtra nedojdem ani do Riti. Úplne skúste, ak mám teplotu. Zajtra je piatok, že? Ja, ale skúste, ako mám teplotu, úplne ja to cítim. Ty si teplá. Či ideš voda? Ja to mám taký cítim. Ale A mne úplne zle. Máš tu nejakú bundu alebo čo? Nemám. No ešte mu Miky, ona sa na stričku, víš? No ty si blázon. Daj si mikinu. Ale keď si predstavím ešte tú štrajku, jak pôjdeme dlho, a potom ešte na ruku. Čo? V sobotu ste tu proste. Daj mi ruku. Tu nie, ale... Má taký teplo. Ja mám tiež teplo. To je studený. Kaš? A fakt si studená. Ja budem chorá. Budete sa musieť zajtra o mňa starať. Jo. Ty to furt nahrávaš? Fakt? Nikto nie je chorý a ideme skakať na trampolíne. Jo, ale to je Slovenska. Čo? Ale ja úplne... Nie, zle, ty vole. Ty máš strašný vlasy. Nemám. Jasné. Rovné, zase super. A mňa asi súli, víš? No to nahrám, ale to je... Čo ti je, 10 minút? Čorák. To je čoráko. To je čoráko. Prde more. Prde more. Ja sa dívam na hviezdy. A slečna Pepa sa díva na hviezdy. To je slečnou Tomem a to slečnou Lucí. So slečnou Lucinkou a so slečnou Tomem. Ty slečna. Ja som slečna, A vy ste tu také slečny a... Jo, jasné. Dúfam, že to je víno. Slečna Tom a slečna Lucinka a ja. Ja by som dal cigár. Dívame na hviezdy. Ty vole, ale na to tušáka to pomáha, ne? Hej, ale fú. Ja idem grsnať. Zavod na dublej. Ale fakt nie, na hnusne, sa pogrcam. Negrcaj, ja som grcal dneska. Hej, ale to bude jak tesítko, keď bude toto grcať. Ale tvoje sítko to pôjde len čisto. Ty vole, mám iglo. Fuj. Kešu? Nie, Kešu nechce. Kešu chce. Keša sa poblí. Pepa sa poblí, lebo díva na hviezdy. A to je romantické a ja sa nechcem dívať na hviezdy, lebo proste... Ty... Vole! To čo bolo? To čo bolo? Nektarinka. Ty vole! A ináč krása. Dobre, tak celkovo tie hviezdy sú do takého pekného tvaru. A ináč ako by som sa aj nasral, ale to je povedí. Nie, blbie, žerová vadí pušku. Blbie more, vole, ty vole. Mne sa natrasal mozog a mandle. By som chcel, alebo ja. Čo to bolo? Ďalšie, čo sa váži? Uj, vole. Utrňač! Plázla to, na to ale vole, počúvaj, vole. A to je jo? Ale vole, počúvaj, to tam za pár rokov tam vyrastú chlebičky. To tam budú také... Ale obležené chlebičky tam vyrastú. Proste úplne. Také sady normálne chlebíkov. Povie to polít. Povie to... A zbil mi sa ináčne opadaj. To nevyhadzuj oplatok. Fuj, nie zle. Fuj. Čo? Fuj. Buď to tehotná, alebo mne zle, nic nie od choroby, ale ja mám taký pocit, že keď ma bolia mandle, tak od choroby. Ja si počujem A zaviažte mi tu váncu. Že zaviažem. Vole, pán Tomáš mi zaviazuje vánsku. A prosím vás, už to vyplíte. Rozhodne sandál, rozhodne sandál. Ona rozhodí sandál. Jo, nehyb sa. Sa hybite. Vole. Hybite. Ty vole, mám úplne teplotu. Fuj, vole. Ty teplota do Boha. Nechcem, ja sa poblijem. Ja tu hodím šablu. A pôjde to cez A tu sa chce. Nie, díky. Českej? Českej oplatek. Myslela menej, vole. No máš sa zastrhol. Ale to je to dobré. Ja nechcem, lebo ja sa fakt pogrcam. A však to nejde do piče. Jak to má zavrieť? No, dívaj sa. No ježiš. Asi grcem. Grdni si všetko, prdni si. Takové. Ja neviem, proste. Lepšie. Sa to nejde zavrieť.
Ja bych vám chtěl něco říct. Žikni. Já bych vám chtěl něco říct. Žikni do piči ten mobil. Aj Ventura. Já bych Aj vám chtěl Ventura něco říct. zvírácí detektiv. Já. Já to nevím zavřít. A co? Prostě. Začneme to od znova. Sorry, Kešu, ale já to nevím zavřít. On nevie zavrieť moje vánci.